Pekné popoludne, vážené dámy, vážení páni, ctení hostia. Dovolte mi, aby som vás privítal na prvej debate prezidentských kandidátov. Debatu, na ktorú ste prijali naše pozvanie, organizuje Študentská rada Univerzity svätých Cyrila a Metoda za spolupráce aj s inštitúciami alebo orgánmi Univerzity svätého Cyrila a Metoda. Študentská rada UCM je inštitúciou študentskou, nepolitickou, nestranickou a všetky názory, ktoré dnes tu odznejú, nie sú názormi, ktoré reflektujú postoje Študentskej rady UCM alebo Univerzity svätých Cyrila a Metoda. No a kto teda dnes prijal naše pozvanie? Dovolím si ich predstaviť v abecednom poradí, tak ako prichádzali, s veľkou pravdepodobnosťou viacerých z nich poznáte. V každom prípade prvým v abecednom poradí, ktorý prijal naše pozvanie a ktorému ďakujem, že medzi nás prišiel, je Patrik Dubovský, historik z Ústavu pamäti národa. Druhým, ktorý prijal naše pozvanie v abecednom poradí, je Kristián Foro, predseda Maďarskej aliancie Magyar Szövetség. Tretím v poradí je Marián Kotleba, bývalý župan Banskobystrického kraja a poslanec Národnej rady. Štvrtým v poradí, ktorý prijal naše pozvanie, je Ján Kubiš, diplomat, politik, ktorý dlhodobo pôsobil aj v štruktúrách Organizácie spojených národov, som ešte chcel dodať. Piatý v poradí je Igor Matovič, predseda Hnutia Slovensko a tiež bývalý premiér a minister financií. A v neposlednom rade ďakujem, že prijal naše pozvanie pán Milan Náhlik, v súčasnosti policajt, občiansky kandidát. Takže taká je dnešná zostava a to je dôvod, prečo som sa rozhodol v rámci toho prvého okruhu venovať sa a položiť kandidátom otázku zameranú na ich motiváciu uchádzať sa o post prezidenta republiky. Vy ste diplomat, politik, pôsobili ste v OSN, riešili ste krízy v Afganistane, pôsobili ste v Iraku, v Libanone, asi aj v Líbii, ak sa nemýlim. Čo vás primelo k tomu, že ste sa z týchto nepokojných regiónov a štátov rozhodli vstúpiť do súboja o post prezidenta v nepokojnom Slovensku? No, v prvom rade chcem poďakovať Študentskej rade a Univerzite svätých Cyrila a Metoda za túto príležitosť. A myslím si, že vy ste to už vlastne aj v tej otázke trochu pomenovali. Žijeme v nepokojnom svete, v nepokojnej Európe, v nepokojnom Slovensku a čelíme mnohým výzvam a krízam. A domnievam sa, že aj tie moje praktické skúsenosti, aj výsledky, ktoré som dosiahol počas môjho pôsobenia v zahraničí, ale nakoniec aj na Slovensku, mi dávajú určitú šancu, aby som na základe týchto skúseností mohol niečo ponúknuť aj Slovenskej republike a občanom Slovenskej republiky. Súhlasím s tým, že sedieť doma a kritizovať, to je veľmi jednoduché, to je veľmi lacné. Treba ísť, nasadiť krk, prísť kožou na trh a uvidíme, ako to dopadne. To je jeden z dôvodov. Druhý dôvod, ktorý by som uviedol, nezabudnime, že máme 30 rokov, zhruba 30 rokov existencie nezávislej Slovenskej republiky. Do tohoto sme prišli, tak ako sme prišli, Slovenská republika je tu a mne chýba vízia pre Slovenskú republiku a občanov Slovenskej republiky na ďalších 30 rokov, na 21. storočie. Vízia, ktorá by zohľadnila budúce generácie, potreby ľudí, ako ste vy, ale ktorá by nehodila na zem ani tých, ktorí túto republiku budovali a stavali a starali sa o svoje rodiny a dnes žijú za veľmi mizerné penzie.
Toto všetko mi jednoducho chýba. My nemáme víziu, nemáme stratégiu a hádžeme sa od jedných volieb do druhých volieb. Niekedy sú to veľmi taktické otázky, narážame o mantinely a nie sme schopní sa v tom vyznať a nie sme tým pádom schopní si ani nejakým spôsobom naštelovať, ako chceme pôsobiť tak, aby nám mladí ľudia neodchádzali do zahraničia, pretože na Slovensku nevidia svoju perspektívu, aby nám staré generácie nezomierali s pocitom absolútnej krivdy, že ich tu na všetci hádzajú iba do starého železa a že po nich plujú. Ďakujem. Pán Kubiš, vy ste to tiež vo svojej odpovedi už naznačili, ale teda jeden problém, ktorý trápi mladých ľudí podľa vás, pre ktorí chcú a opúšťajú Slovenskú republiku, a čo z pozície prezidenta by ste s tým urobili? Keby bol jeden, tak by sme sa mali veľmi dobre. Ale chcem začať s tým, pokiaľ nebudeme mať inovatívnu ekonomiku, zelenú ekonomiku, pokiaľ nebudeme vytvárať pracovné miesta pre všetkých vrátane, pre mladých ľudí, ktoré sú zmysluplné, ktoré ich naplnia, nikam sa nepohneme ani ako štát a nevytvoríme ani perspektívu pre mladých ľudí. Druhé, áno, podpora rodiny. Mladí ľudia, nakoniec tiež som bol mladý, keď to tak možno nevyzerá, mladí ľudia majú záujem založiť si rodinu, vychovávať deti. Nevytvárame im preto podmienky. Kedysi boli mladomanželské pôžičky, ktoré boli výhodné. Sám som ich mal. Kedysi som sa mal som možnosť dostať k bývaniu. Mal som prácu. Mal som, dobre, nie vysoký príjem, ale nejaký príjem tam bol. Bol som schopný založiť si rodinu a uživiť rodinu. A mal som možnosť aj nejakej perspektívy. Toto pokiaľ nevytvoríme, to znamená práca, zmysluplná práca, materiálne podmienky, nebudeme podporovať rodinu aj tým, že im umožníme nejaké byty za normálne ceny, nielen hypotékami, ale nejaké sociálne byty a podobne, nikam sa nepohneme. A pochopiteľne chce to aj vzdelanie, ale chce to zdravotnú starostlivosť. Zdravotnú starostlivosť pre všetkých, ale aj pre deti. Dneska sa pasujeme s pediatrami, nemáme ich. A jak chceme motivovať mladých ľudí, aby mali deti? Takže týchto otázok je veľmi veľa a problémov je tiež veľmi veľa. A súhlasím aj s tým, že máme obrovské regionálne rozdiely. Sústredíme sa na Bratislavu. Bratislava áno, priťahuje, ale Bratislava nie je celé Slovensko. Musíme sa snažiť rozvíjať Slovensko všade. Na juhu, na východe, na západe, na severe, v strede, všade. Pán Kubiš, ako hodnotíte vy súčasné kompetencie prezidenta? No, v prvom rade by som chcel zareagovať na ten komentár, že dnes je prezidentský úrad vnímaný ako bábka. Viete, keď sa prezident alebo politik správa ako bábka v cudzích rukách, tak potom takto tie úrady môžu byť aj vnímaní. Ja sa domnievam, že prezident musí konať tak, aby nebol vnímaný ako bábka v akýchkoľvek rukách, vnútropolitických alebo zahranično-politických. To je prvé. Pokiaľ ide o kompetencie, ja sa domnievam, že prezidentský úrad má dostatočné kompetencie. Je skôr o to, ako aktívne, ako odvážne, ako s plným násadením a s citom pre demokraciu a spravodlivosť, a tu súhlasím s tézou, že spravodlivosť je mimoriadne nutná, ako bude ten daný človek tieto svoje funkcie a kompetencie vykonávať. A že nebude hľadať ani na svoje politické záujmy, ani na svoje osobné záujmy. Bohužiaľ, naše skúsenosti sú v niektorých prípadoch trochu opačné. A tretia otázka, ja sa nedomnievam, že by bolo príliš rozumné vrátiť sa k voľbe prezidenta parlamentom. Pozrime sa, ako by to dopadlo napríklad dnes. Osobne sa domnievam, že je stále lepšie dať hlas do rúk občanom, i keď ako občiansky kandidát bez stranickej podpory, bez podpory akýchkoľvek štruktúr môžem povedať, že to je sisyfovská práca a že nemusíme si robiť žiadne ilúzie o tom, aké ťažkosti tu majú občianski kandidáti a nie stranickí kandidáti, notabene, keď sú v pozíciách buď reprezentanta vlády, alebo reprezentanta proti vlády. Ďakujem. Má by byť prezident
aktivistický alebo aktívny politický hráč, alebo skôr pasívny taký dohliadateľ na to, čo sa deje v rámci politiky a zasahovať len v prípade, keď je naozaj kríza, alebo mal by byť nejakým aktérom politiky? Nesmie byť politickým hráčom v zmysle, že by bol súčasťou jedného, druhého, tretieho tábora alebo prívržencom zjavným alebo menej zjavným prívržencom tej či onej politickej garnitúry alebo strany. Mal by konať ako prezident, prezidentka občanov. Druhé, áno, musí byť aktívnym, pretože pokiaľ nebude aktívnym, tak nebude si môcť a nebude plniť tie ústavné funkcie, ktoré tam existujú. Aj dnes vidíme situácie, keď prezidentský úrad niekedy je aktívny a niekedy je taký pasívnejší. Nechcem hovoriť, ale napríklad pokiaľ ide o súčasnú diskusiu o menovanie šéfa SIS-ky, tak som počul z prezidentského úradu, že si počkáme, až keď bude nový prezident. Pardon, to je zodpovednosť prezidentského úradu sa postaviť k tejto otázke a vyriešiť ju. Takým spôsobom, ako bude prezidentský úrad považovať za vhodné a správne, ale vyriešiť ju, neodkladať. Prezidentský úrad je zodpovedný za riadny chod ústavných orgánov. Je súčasť výkonnej moci. To znamená, v rámci tohto aktivizmu by mal byť partnerom vlády a partnerom parlamentu a partnerom a rokovať so všetkými politickými silami, ktoré sú zúčastnení minimálne v parlamente. Inak by to proste nemohlo fungovať. Áno, a hľadať zhodu v prospech Slovenska. Jak to Slovensko zadefinuje, akým spôsobom sa to zadefinuje, to je druhá vec. Ale len ako poznámka, áno, posilňovanie kompetencií, ako som teraz počul, by vlastne znamenalo prechod k nejakému poloprezidentskému systému. To je otázka, na ktorú si lámu hlavu v mnohých krajinách a domnievam sa, že dnes je dôležitejšie konať plne a veľmi aktívne v rámci tých kompetencií, ktoré prezidentský úrad má. Ďakujem. Pán Kubiš, vy máte skúsenosti so zahraničnou politikou, s reprezentovaním OSN. Akým spôsobom by ste chceli reprezentovať Slovenskú republiku v zahraničí? Akým hlasom Slovenskej republiky a tvárou by ste chceli byť? No tak určite suverénnym hlasom na základe opäť identifikovania národno-štátnych záujmov Slovenskej republiky. Ale nezabudnime, nejde iba o reprezentatívnu funkciu. A je to takisto zdieľaná funkcia. Áno, v ústave máme napísané, že prezident reprezentuje navonok a doma Slovenskú republiku. Ale nezabúdajme, že v rámci Európskej únie je to predseda vlády. Je to vláda, ktorá sa zúčastňuje na rokovaniach. Čiže je to zdieľaná reprezentácia. Áno, v rámci Severoatlantickej aliancie je to prezident ako vrchný veliteľ ozbrojených síl a je to bezpečnostná otázka, ale aj tu na to máme rozdelené. A opäť, spolupráca jednoducho musí byť. Áno, je jednoduchšie, keď sú prezident, predseda parlamentu a predseda vlády zhruba na tej istej úrovni. Dôležité je, aby mali podobný alebo totožný hodnotový rebríček. A ten hodnotový rebríček si myslím, že máme v zásade a musíme mať a musíme si ho udržať a musí byť postavený. Ja sa tu bohužiaľ odlišujem od pána kolegu. Ja sa domnievam, že sme zarámcovaní členstvom v Európskej únie a členstvom Severoatlantickej aliancie a toto je naša budúcnosť. To neznamená, že nechceme spolupracovať so štátmi BRICSu. Tá spolupráca tam je a musí byť. Je to pre nás takisto výhodné. Ale náš rámec, naše prirodzené prostredie je Európska únia a Severoatlantická aliancia. A v rámci diskusí o tom, ako má napredovať Slovensko ako demokratický, moderný štát, zakotvený v týchto inštitúciách, si musíme hľadať aj spoločnú pôdu a konsenzus pri diskusiách prezidenta s predsedom vlády a predsedom parlamentu. Možné to je, pokiaľ sa všetci zhodneme na to, že chceme budovať moderné, slobodné a demokratické Slovensko. Je tu od študentov otázka pre všetkých, že či by ste vedeli povedať prvé 3 zahraničné cesty, ktoré by ste chceli zrealizovať. U niekoho bude asi možná odpoveď iba povedanie tých štátov, u niekoho možno aj nejaké zdôvodnenie. Pán Kubiš? Ešte predtým,
keď tu bola diskusia o suverénnej politike a reprezentácie v rôznych organizáciách, vrátane aj NATO. Viete, keď idete do Európskej únie, a sedel som na rôznych rokovaniach v funkcii ministra zahraničných vecí, máte určitý vládny program, máte líniu strany, ktorá vás tam dostala, hej, máte nakoniec aj líniu vlády v rôznych odvetviach. Keď idete ako do NATO, očakáva sa od vás, že nielen prečítate prejav, ktorý vám niekto pripravil, ale že budete diskutovať ako partnera, že vás budú brať ako partnera. Pokiaľ nebudeme takto vystupovať, nebudeme braní ani v rámci Severoatlantickej aliancie, v rámci Európskej únie je to trošku iné. Tam ten premiér predsa len reprezentuje celý vládny program. No a pokiaľ ide o návštevy, opäť nejde ani o tie cesty, ale o to, čo tým chceme povedať. Ja by som navštívil všetkých susedov plus našich hlavných partnerov ako prioritu. Jeden z hlavných partnerov je Nemecko. Nezabúdajme na svoje hospodárske záujmy. A začal by som pochopiteľne s Českou republikou, so susedmi Česká republika a Maďarsko. Pán Kubiš, vy ste to už naznačili vo svojej odpovedi, jednej z predchádzajúcich túto otázku, tak ju trochu pozmením. Tiež bolo niečím, čo pani prezidentka v uplynulom období vykonala. Bolo to prvýkrát v dejinách Slovenskej republiky a to bolo kreovanie tzv. Úradníckej vlády alebo vlády odborníkov, prezidentskej vlády, akokoľvek to budeme označovať. Zvolila určitý postup. Postupovali by ste podobne, alebo by ste prípadne sa snažili ten proces kreovania vlády robiť iným spôsobom, buď transparentnejšie, alebo s diskusiou s politickými stranami. Inak povedaná otázka, ako by ste vy z pozície prezidenta riešili tú situáciu, kedy pani prezidentka stála pred úlohou menovať úradnícku vládu. V prvom rade, podľa môjho názoru, pani prezidentka mala konať ďaleko skôr, než konala. Druhé, to bola vláda pani prezidentky, to nebola úradnícka vláda, pretože vznikala bez toho, aby predchádzala vytvoreniu tejto vlády konzultácia, široké konzultácie s celým politickým spektrom, ktorý je zastúpené v parlamente. Stačilo sa pozrieť na to, ako kreovala mimoriadne úspešnú úradnícku vládu Česká republika. Tá ju kreovala takým spôsobom, že najprv boli konzultácie so všetkými politickými silami, či už boli opozičné alebo provládne, a potom vznikla vláda, ktorá bola jedna z najúspešnejších v histórii Českej republiky. Z toho by sme sa tiež mohli poučiť. A posledná otázka divácka bude, pretože časy sú už u niekoho minimálne, u niekoho širšie. Tá otázka je zase opäť hypotetického charakteru. Predstavme si tú situáciu, že už máme po voľbách, vy ste prezidentom Slovenskej republiky a čo by ste z pozície prezidenta Slovenskej republiky, predpokladám 16. júna alebo 15. pri inaugurácii prezidenta by asi veľa vecí človek ešte nerobil, okrem tých oficiálnych. Čo by ste potom po 15. júni 2024 urobili ako prvé, alebo akým spôsobom by ste začali vykonávať mandát prezidenta republiky? V kontexte tých všetkých oblastí, ktoré sme tu spomenuli, vyberte si ktorúkoľvek, či už v domácej, zahraničnej politike. Asi by som začal pánom Kubišom, keďže má najviac času. No, asi by som sa spojil s vládou a s parlamentom, aby sme začali konzultovať, ako ďalej v spolupráci. Už je to posledná otázka, takže ak nemáte viac k tomu, už by som potom nedával ďalšiu otázku, takže ak chcete to rozviesť, môžete to ešte rozviesť, pretože už ostatní nebudú mať možnosť pravdepodobne odpovedať na nejakú inú otázku, takže to som dal ako poslednú, takže pokojne to už môžete rozviesť do konca minút, ktoré máte. Tak idem minúť svoj čas, ale dúfam, že ho miniem zmysluplne. V prvom rade chcem poďakovať aj pánu Kotlebovi, aj pánu Matovičovi, ktorý sa tu na menej o týchto otázkach vyjadroval, ale napriek tomu jasne, pokiaľ ide o tie dva kódexy, ktoré sa dnes zvažujú a zvažovali v parlamente, ako postupovať. Podľa mňa je to až nehorázne ísť s takýmito návrhmi cez parlament a dať ich pre ľudí svojím spôsobom, naozaj s takými dopadmi, ako to hovoril pán Kotleba a pán Matovič veľmi často. Takisto, keď hovorí o spravodlivosti.
jednoducho nesmieme zabudnúť, že základná spravodlivosť nás má tiež riadiť v tom, čo konáme. Takže to je možno prvá poznámka, ktorá tu je. A druhá poznámka, viete, a áno, nesmieme vykopávať zákopy, musíme ich zahadzovať, musíme sa snažiť nejakým spôsobom konať spoločne v prospech Slovenska. A trošku si urobím sebareklamu, ale domnievam sa, že aj svojim nastavením, ale aj svojou pozíciou som jeden z tých, možno menej alebo málo kandidátov, ktorý môže hovoriť s celým spektrom politických strán, ktoré sú v parlamente a môže s nimi spolupracovať bez toho, aby som stratil svoje hodnoty alebo by som bol vo vleku nejakých iných záujmov. Ďakujem. Ďakujem za odpovede aj na poslednú otázku. Chcel by som teraz aj v mene vás, ktorí ste sem prišli, v prvom rade poďakovať našim hosťom, ktorí merali cestu do Trnavy na pôdu Univerzity svätých Cyrila a Metoda a prišli diskutovať v prvej prezidentskej debate pred prezidentskými voľbami v roku 2024 a menovite by som chcel teda poďakovať Patrikovi Dubovskému. Ďakujem. Kristiánovi Forovi. Marianovi Kotlebovi. Jánovi Kubišovi. Igorovi Matovičovi a Milanovi Náhlíkovi. Chcel by som poďakovať aj vám, ktorí ste sem prišli a boli ste živými účastníkmi tejto, podľa môjho názoru, zaujímavej debaty a veľmi pekne vám ďakujem, že ste si našli čas na túto debatu. Poďakujem aj tým, ktorí sa na nás pozerali, že to vydržali pozerať sa, hoď sa nemohli aktívne do diskusie zapojiť. A v neposlednom rade by som chcel poďakovať študentskej rade UCM, ktorá zorganizovala túto akciu tak po tej stránke iniciovania myšlienky, zavolania hostí, prípravy technického zázemia, ktoré si myslím, že bolo na veľmi profesionálnej úrovni. Takže ešte raz vám všetkým ďakujem, vrátane univerzity a moje meno je Jozef, lenže mal som tú čest túto debatu dnes moderovať a ďakujem vám za pozornosť.